Vedeli ste o tom, že cukrovka je pandémiou a trpí na ňu až 10% svetovej populácie? Predstavte si, že v ľudskom tele koluje približne 5 litrov krvi. Hodnota cukru v krvi na lačno sa pohybuje medzi 4 až 5 milimolov na liter, čo predstavuje zhruba jednu čajovú lyžičku cukru. Ale priemerný človek skonzumuje denne približne 50 takýchto čajových lyžičiek, ktoré sú skryté v bežných potravinách, ako je chlieb, cereálie, cestoviny, sladené nápoje a podobne. A naše telo sa musí s týmto vysporiadať. Ako je možné, že máme normálnu hladinu cukru aj pri takomto nadmernom množstve? Viete prečo? Pretože máme v tele pomocníka a tento pomocník sa nazýva inzulín. Inzulín funguje ako vrátnik, pretože otvára brány, aby cukor mohol prenikať do ľudských buniek. Problém nastáva vtedy, keď máme dlhodobo zlý životný štýl a tento vrátnik ochorie. Hladina cukru sa začne nebezpečne zvyšovať a nastáva problém. A tento problém sa nazýva cukrovka. Ak sa vám moje video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber.